Takže čaute ľudia, vítam vás z môjho nového videa. V tomto videu si claimneme odmenu za 10 000. A máme tu aj inakšie odmeny, takže ja by som ešte tu na shope začal týmto random darčekom. A je tu super 200 coinov. OK. A máme tu klasickú startdropu, mytickú spray, no čakal som na čo lepšie, 920 kreditov, takže máme na pen. Ale ja asi zoberiem Stewa, pretože mi príde viac opäť. Teraz idem už na mytika a tu berem určite Maxu. A máme tu Legendary Star Drop, takže ja by som si ho rovno otvoril. Skúste si tipnúť do komentárov, čo mi padne a ja už to idem otvoriť. 3, 2, 1. Oh! Yes! Gale! To si robí srandu. Už to aj máme tu Stewa. OK, come on, let's go. Máme tu, ty vole. Takto si ich tu aspoň vylepšíme. Ja si myslím, že môžeme si za obidvoch rovno zahrať. No, za Gala sú celkom drahé, ale tento nie je až taký drahý skin. Ja si myslím, že sa ho môžeme selektnúť. Tu si ešte toto tu a ja si idem do Brawl Ballu. Takže poďme do hry. Sami to tu seká, ty vole. Ale, OK. Gale je jeden z mojich najobľúbenejších brawlerov, aj keď som ho nikdy nemal. Ale možno som ho tak nemal, len Gale proste je moja srdcovka, kámo. Srdcovka bude aj teraz, tá Wi-Fi. Ale máme win. No. OK, Gale je to, keď dáme ešte za neho jednu hru. Idem skúsiť tak Stewa. On tu tiež nemá akože najdrahšie skiny, tento je drahý. Ostatné nie. Tak ja ešte sa budem snažiť dneska dať tých 30, aby sme mohli mať, no 30 asi nedám, dám 29. Ale potom si budem vylepšovať a budem musieť pušovať aj mastery. Pretože keď budem mať každého brawlera, čož ich teraz mám asi 43, a ja mám na mastery takže 5, tak ja budem mať 40 000 coinov. A 40 000 coinov mám teraz ešte asi 4 000 powerpointov. To bude mať veľa. OK, ako Stew ma baví. To budú brawlery, čo budem pušovať. A neviem, či tu je teraz odmena, ale musím tu teraz natáčať v šatníku, takže to nebude úplne najlepší hlas. Nice. Takže ako teraz si môžeme ísť aj vyskúšať do iných modov. A napríklad Knockout.
Dobre. Tak, majú tam celkom OP brawlerov. Podám už. Dobre. Čo tu tak búcha, ty vole? Nice. Poď. Dobre. Tak, máme tu ďalší win. Keď tak, toto bude náš klub Animals King. Budem tu mať ďalšie tikety za chvíľku, takže budem aj pušovať. A my by sme dneska reálne mohli dať aj už 7. Pretože tu máme dosť typkov, čo nemajú skoro žiadne. A tento tu je ďalší môj účet, iný, a na ňom budem pušovať tiež. Dosť pušovať budem. Takže budeme tu mať, dúfam, neuveriteľne veľa tých darčekov a budem vedieť urobiť na 3 účtoch opening z toho, ako otváram. Takže nezabudnite si nastaviť aj nastavenia. Musíte mať odber a nastaviť si nastavenia. A potom, keď vydám video, tak by vám to malo prísť. Tak. Let's go. Ježišmaria. Ok, máme tu... A vlastne teraz budem tu mať len takéto rewardy, ale tie sú náhodou dobré. Pretože takto si to poviete, že vy to je úplne slabé. Ale ja si teraz budem šporiť, nebudem otvárať. Mňa to bude extrémne lákať, ale do 20 000 nechcem otvárať. Potom si dáme neuveriteľný opening asi až na budúci rok, dakedy úplne. Takže mám tu 200, 200, 200, to je 600. Tu je 1100 a 100 tých powerpointov. Kreditov tu vážne veľa není. Kredity začínajú byť až od 15 000, tu začínajú byť kúsok viac. Ale tam si odomiekať brawlera bude ťažké. Ale tunak sa teším na Mac. Tunak vlastne Maxu na budúcu season budem mať. Jo, ešte keď tu tam popušujem, tak budem ju mať úplne v čile. Potom budeme mať aj Bibil a potom aj od 2, takže od 3 mesiace už budeme mať aj Mac. Ty vole. Možno aj skôr, ale s tým úplne najviac nepočítam. Ale vážne som takéto šťastie, že budem mať dneska, vážne nečakal. Nice.
Nice. Máme to tu. Ja by som si chcel ešte tu zahrať za Gala. Tu bude takto. Tak. A napíšte schválne do komentárov, akého brawlera by ste chceli viac. Či Gala alebo Stuart. Jeho ulti a jeho gadget, ako to sa bude pušovať ako let's see, hopefully that wouldn't be. Nice. Tak, toto si myslím, že by pre toto video mohlo byť všetko. Nezabudnite hodiť like, odber, zvonček a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.